Jo, čakujem, moje meno je Artista do dnešného videa. V dnešnom videu si budeme hrať bonusový video, na tomto bonusovom videjku Reload mod. Keďže tam pridali Auga, je tam Aug, sú tam veľa zbraní z Chapter 4, čo bola asi moja obľúbená kapitola spolu s Chapter 5. Takže, tak ľudia. Tak zapíname bonusový Reload mod a ja budem veľmi vďačný, keď na toto video kliknete, na toto video dáte like, odber a veľmi mi to pomôže. Veľmi mi to pomôže, chcem sa odhaliť, chcem robiť kastumky, takže veľmi mi to pomôže. A dobre, napájam ma to do hry. Snáď to už bude rýchlej. Dúfam, že tam nebudeme mať posratých typkov kempiacich. A chcel som vám dačo oznámiť, že videá z Minecraftu budú vychádzať, ale z začiatku ešte nie, teraz budem točiť iba Fortnite. Prečo som sa tak rozhodol? Preto, lebo Minecraft má v poslednej dobe, som ho predvčerom hral, prestal ma baviť. No dobre. Ľudia, padneme si tu na. Nie, som úplne inde. Tak to nevadí. Zoberiem si pumpu. Zoberiem si čarčku. Grappler si berem, a smogečku si berem určite. Vyťahnem sa dole, aby som na to stofil damage. A berem si naboje do smogečka. A idem fajtiť. Dead. Slabý cápek. Dáme se do sebe mína. Dead. Tak ten typek bol celkom najatý. Ten ma málo vypnul. Čarčku si vybereme, budeme radšej hrať s touto normálnou. Neverím tej čarčke. Ani modo si nezoberiem, neverím ja ani slovo čarčka. To toľko raz čarčka zradila, sklamala. Čarčoval na plno a mi to dalo taký strašný malý damage, že som...
fakt iba s toľkými málo hapkami. Ja celú dobu žijem, to je menej, že mám 100. To mám 9, 16 a 100. Hemraerko. To si zoberiem. Tam toho typka môžem pušnúť. Dobre, už ho nepušujem tým pádom. To nemá cenu, keď už tak pošlo. Každopádne ja som reloady už určite hral. I čo som natáčal, už som hral. Ale ešte som ich nenatáčal na videu. Tak. Idem tu na hore. A stade budem môcť. A takého som dostal damage, takže sa mi vôbec nelúbi tu byť. Na pusičke neviem, stade dostávam damage. Zábek. Ne? Ne? To si chcípnem, ale idem radšej backnúť na diálku. To sú buildy toto. Toto je celkom najatý. Za chvíľu dochádza Matro, by to chcelo trošku zdrhnúť. Tak ľudia, toto sa nedalo. Mám ešte každopádne 2 životy, tak teraz idem. Ešte mám pár butov. To predsa reloady solička. Každopádne prvá hra, prvý život na reloadoch bol celkom dobrý. Celkom dobrý. Ja som do sebou spokojný. Tam je typ cápek.
chvíľu don't respawn, don't rebuild. Tu pôjdem, tu sa podhybujem. Ako krysak. Mám 7 kg, to je celkom dobre. Možno sú 11 minúty, takto. Neviem, či vyhrajem, ale aspoň vám môžem dať z toho také krásne video. Typek, tu je capek. Skápem, tak tu určite ja teraz skápem. Určite. To neexistuje, že by som snad na tomto fajte prežil. Takže ľudia, umrel som. Dáme ešte taký iný game mode, jednu hru a tak pôjdeme začať. A tak už to video ukončím. Píšte také krásne komentáre. Už mám v pláne zareagovať na natočenie toho videa, čo budem reagovať na vaše komentáre. Takže sa tešte. Teraz dáme ešte tie rýchle modrý proti červeným game mode. Dobre ľudia, už ma to napojilo, musíme tu dať 1 kg rýchly zo snajpova, pištoľkou, mamutkou, taký jeden rýchly kill a potom to video ukončím. Plánovala som to pôvodne hrať toto dlhšie, ale a potom som zistil, že to nemá cenu, lebo to bude video príliš dlhé a to bude to pozerať do konca. Ešte mi to neutiahne počítať, aby som to zostrial.
potom to video nebude zostrihané, keď budeš behať, tak... Tu je na Travisa Scotta glideru. Týpek. Včera som... jedno video, ktoré ešte nie je vydaté, ale už keď toto video budete pozerať, tak je vydaté. Som v backgrounde zabil Travisku. Tu je Travisko toho glider, tak to je extrém. Tak smerom tu. Už teraz to nebudem končiť, pokiaľ nezomrem ešte zároveň. Tak ľudia, takto to už je všetko z toho videa a majte sa dobre a uvidíme sa čoskoro v ďalšieho videa.